Formátovanie konkrétneho objektu v organizačnej schéme. Kliknem do objektu v organizačnej schéme, ktorý chcem formátovať. Po aktivovaní tohto objektu sa mi objaví po rohoch a po stredoch objektu kruhový úchyt. Kliknem v hlavnej ponuke na položku Formát. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Automatický tvar a v dialogovom okne si aktivujem nastavovacie uško farby čiary. Môžem definovať novú výplň objektu organizačného diagramu výberom konkrétnej farby. Môžem nastaviť priehľadnosť objektu bežcom, ktorý sa posúva sprava doľava v ponuke priehľadnosť a môžem nastaviť farbu čiary, ktorou chcem orámovať objekt v diagrame. Môžem si nastaviť hrúbku čiary, štýl čiary a po dokončení, a chcem vidieť, ako bude vyzerať naformátovaný objekt v diagrame, kliknem na tlačidlo ukážka v pravom dolnom rohu dialogového okna Formátovať automatický tvar. Program mi ponúkne nadefinovaný nový naformátovaný objekt. Ak som spokojný s naformátovaním objektu, kliknem na dokončenie operácie na tlačítko OK.